Dobré ráno. Oj. Tak prosím si o sušku. Ďakujem. Máte? Dobre, a ty? A nemôžem sa stazovať, ďakujem. A dnes a Zuzka otci najlepšia. Áno? Dobre? Dobre. A môžem nás party dnes popoludní? Dnes popoludní. Sme osprkoval a prevanie na party. Ideme. Nemôže byť horší ako Sagan, nie? Jasné. Túto značku by sme mali iba iba lepšie platený. Nech sa páči. Na zdravie. Čes. Čes, ane. Thank you. OK, často spáč, do zajtra, sladké snitky a dobrú noc. Čaute.